Dnešné kopačky sme si z nášho banskobystrického štúdia presunuli do Podbrezovej, pretože sme dostali pozvanie od generálneho riaditeľa Železiarni Podbrezova a zároveň prezidenta futbalového klubu. Tak ma zaseklo, lebo by som povedal, že vítajte v štúdiu. U mňa bežne tak hovorím, ale tak ďakujeme za pozvanie samozrejme. Tvárme sa, že sme v štúdiu. Dobre, tvárme sa, takže vítajte u mňa v štúdiu v tomto improvizovanom. A len tak na úvod by som sa možno vrátil k tej minulej sezóne, pretože samozrejme tá história, ktorá sa napísala práve po tomto skončenom ročníku. Štvrté miesto, podbrezovský historický úspech, tak úsmev na tvári sa vyčarí. To je pravda. No, tak to som rád. Protože cieľ bola prvá šestka a štvrté miesto, to je čerešnička na torte, ale hlavne štvrté miesto sme vybojovali dobrou kvalitnou hrou, pretože sme dokázali vyhrať zápasy, ktoré ostatné mužstva nedokázali vyhrať. Sme dokázali vyhrať dvakrát so Slovanom Bratislava, raz s Dunajskou Stredou. Hej, Žilinu sme porazili 4 krát v tej sezóne, takže jedine s Trnavou sme prehrali dvakrát po zlých výkonoch našich, ale ináč tá sezóna bola vynikajúca, chlapci hrali pekne, pekný fotbal, ale vyrástli. Celé mužstvo vyrástlo. My sme sa tu ešte pred tým, ako sme začali teda na ostro, off record, sme sa bavili aj o tom, že predsa len tá sezóna, to štvrté miesto je historický úspech, všetci sú spokojní, ale trošku ešte taká nejaká tá horká pachuť možno práve z toho štvrtého miesta zostala. No, takto, nie zo štvrtého miesta. Myslím, že je treba uviesť veci na pravú mieru, pretože ja mám veľmi ťažké srdce a neviem to stráviť. Rozhodnutie ULK 5 rokov dozadu, že sa má hrať baráž. To znamená, my hráme súťaž celoročne a potom niekto si vymyslel baráž na jeden zápas, kde štvrtý hrá so siedmým, piatý so šiestým a keď chce ten štvrtý hrať Európsku ligu, tak musí vyhrať aj ten zápas so siedmým, ale aj s víťazom medzi piatým a šiestým. Čo ja považujem za hlúposť, pretože keď raz skončím štvrtý, hej, tak Slovensko by mali reprezentovať najlepšie mužstva a mimo tých troch, mimo Slovana, Dunajskej a Trnavy, my sme boli štvrtí, my sme boli najlepší a akú baráž, kto to vymyslel na jeden zápas? A verím, že to bude zrušené, lebo to nie je fér. Nech štvrtý skončí kdokoľvek, má právo hrať európsku súťaž a nehrať nejakú baráž. Hej, a nie ešte za podmienok, lebo to, čo sa udialo pod Brezovej, my si musíme uvedomiť, že sme hrali so Slovanom Bratislava v sobotu a v útorok nám predpísali hrať baráž. Baráž. A tento zápas, ten mám v žalúdku. Pretože na tomto zápase sa stalo niečo, čo mohlo skončiť celospoločenskou tragédiou. Na tomto zápase, keď vám ukážeme, aká bola situácia, čo sa týka búrky, alebo tam bola búrka aj celý deň, ale 2 hodiny počas zápasu boli blesky nad Podbrezovou. A blesky buchali do Šiklova. A Šiklov je kopec, aj kilometr vzdialený od ihriska. My vieme, čo sa stalo v Rusku. Keď blesk udrel do ihriska, kde bola voda. Ak bolo na ihrisku 22 hráčov, 3 rozhodcovia, aby bol udrel 1, 2 alebo 5 bleskov a mali by sme 10 zranených alebo 22 zranených. Kto by bral za to zodpovednosť? Podbrezová by bola brána na zodpovednosť. My by sme chodili oznamovať rodičom, že ich chlapec zomrel u nás na ihrisku, lebo tam bola voda a boli blesky a my sme dovolili hrať. Na golfe, keď je blesk 20 km od ihriska, všetci hráči sú stiahnutí z ihriska. Prečo to nie je na fotbale? Ja mám v podstate jednu jedinú otázku. Ja sa nehnevam na výsledok, ani to, či budeme hrať Európsku ligu, ale nemusíme hrať. My dokážeme do budúcna, že budeme zase dobrí, hej? Že vybojujeme si nie štvrté, aj tretie miesto. Hej? Ale ja sa pýtam rozhodcov, ja sa pýtam delegátov, či by oni dali svoje decko hrať fotbal, keď je tam 5 cm vody a keď je takáto skupina bleskov nad ihriskom a blesky bijú na všetky strany. Našťastie, vďaka Bohu, nie do ihriska. Či by tam poslali svoje deti?
Ja by som nadviazal na to, čo ste spomínali, že viete si tú európsku súťaž vybojovať aj iným spôsobom. To znamená, že tá latka, ktorá je nastavená na štvrtom mieste, ja si nemyslím, že vy ste typ, ktorý by ju chcel podliezať, takže asi sa budete ťahať ešte vyššie. Štvrté miesto, OK. My chceme vytvoriť podmienky také, hej, aby boli čo najlepšie na to, aby sa tu mohol hrať dobrý, výborný ligový fotbal na Slovensku. A nechceme si brať vzor od tých mustiev, ktorí chcú hrať lígu, ale nemajú ihriska. Mesta chcú byť v prvej líge, ale nezafinancujú do ihriska. Hej, chcú mať niečo, ale nedajú do toho peniaze. Funkcionári chcú hrať prvú lígu, ale nezaplatia hráčov. A to, my takto nechceme robiť. My máme nastavený nejaký systém, ktorý nám funguje veľmi dobre, ciele, hej, ktoré naplňame. Sú fázy, keď sa darí a sú fázy, keď sa nedarí. Mňa teda zaujíma, ja sa trošku teraz to tak uvoľním, že aké metre alebo aké metódy sa používajú v Podbrezovej. Poviem vám jeden vtip. No. Otec pošle syna Peťkára do katolíckej školy a po týždni syn začne nosiť jednotky. Ano. Sa ho pýta, že to ako je možné. Otco, počúva ma, tam nad každými dverami je pribitý taký na tom kríži, tam sa s tebou nepárajú. Ja nadväzujem na to, že čo, keď ste mali krízu, no, tak pribudol v šatni obraz. Áno. Váš obraz, pekne s cigárkou, už nemusíte pekne chodiť do kabíny, ste tam stále. Takže toto je taká výstraha, potom sa začalo dariť. A ten obraz je urobený tak, že ktorýkoľvek časti kabíny, keď si hráč sadne a pozrie sa na obraz, všade na neho pozerám. Hej? Takže je to keď tam... Keď sa ide sprchovať, ja ho vidím. Hej? A s tým vchádza do šatne a odchádza do šatne. On vie, čo má robiť. A preto my ako nemusíme ako robiť krik. Upratať šatnu stačí tréner. Hej? Prípadne manažer. Hej? Ale nikto... Ja som odtedy v kabine nebol. Ale viem takú jednu pikošku, čo som vám spomínal, že niečo mám. Vy ste neboli nejaký psíčkar nikdy. Nie. A počul som, že ste si takého malého čoklika nejakého zaobstarali takto, že sa vám zachcelo byť na staré kolena psíčkarom. No, nie zachcelo. Skôr vzhľadom na to, že som na vozíku, hej, tak potreboval som bezbariérové bývanie, tak som musel si dať postaviť dom a postavili bezbariérový dom a jej celé okolo. A keďže tam jeden čas sa začali potulovať bezdomovci, tak manželka súhlasila, že tak kúpime si psa. Takže synovia vybrali, jeden vybral, druhý zabezpečil. Takže dnes máme také 10-mesačné štenia. Hej, ale hej, poďme k veci, nie je to úplný čokel. Ktoré má cez 50 kg. No, tak. Hej, a je to odroda moskovský strážny pes a neradím nikomu vstúpať na náš dvor bez toho, že by sme o tom vedeli, pretože ten pes je veľmi, veľmi mierumilovný, ale každý kontakt s ním môže skončiť roztrhanými nohavicami. Takže toto je takáto výstraha. No a taká výstraha, možno sa teraz zase vrátim k futbalu. Máte za sebou prípravné zápasy, ano. Ako sme spomínali, budujú sa nové veci, čiže idete do sezóny ešte s takými lepšími podmienkami a možno aj s väčšími ambíciami. Takže výstraha pre súperov do ďalšej sezóny. Aj so silnejším ústvom. Takže výstraha aj so silnejším pre súperov. Ústvom, pretože ostal nám trenér, ostal nám manažer, ostali z tohoto systém mládežníckej hry. Hej, posilnili sme ústvo, posilnili sme ho mladými hráčmi. Spolupracujeme s Ožiarom, hej, spolupracujeme s Kalinovom, hej. Hlavne Pohronie je pre nás fantastická možnosť rozohrávať hráčov v druhej líge a zaradiť ich do prvej. A disponujeme množstvom mladých hráčov, vlastných odchovancov a myslím si, že čo sa podmienok týka, ale aj kvality výstupov, tak ideme žilinskou cestou. Hej, pretože ja som Žilinu vždycky obdivoval. S čím bude klub a tie ambície a aj vy po sezóne ďalšej spokojní? Čiže aké sú ambície na tú ďalší ročník? Budeme spokojní, keď budeme hrať pekný fotbal, keď nebudeme mať zranených hráčov, keď bude platiť fair play aj pre futbalový zväz, nielen pre nás, keď bude platiť fair play, nielen budeme o tom rozprávať a budeme robiť. A keď Podbrezová skončí
lepší ako na štvrtom mieste. Budeme spokojní a robíme všetko preto, aby sme sa tam dostali. Nemáme inú možnosť, my ako nemôžeme si dávať ciele, hej, že budeme hrať, ja neviem, z tohoto, o záchranu. No a tradične to by sme si nemohli samozrejme nechať ujsť. Stolný futbal, ten sme si spoločne naposledy dali, aj ste si, my ho hneď zobrali pre vnuka, ale myslím si, že vnuk už z toho vyrástol. No, takže, do stolného futbalu neviem, sa nikdy nedá. Neviem, či si pamätáte, ako to skončilo, tá naša prvá hra. Ja neviem, asi som prehral. Fakt, takto, že by ste ja, si neviem, to pamätali? Neviem. No keby som vyhral, tak sa nebudem k tomu hlásiť. No dobre, tak si môžeme dať teraz ďalšiu partičku. No, tak zistíme, či ho máme. Jednoznačne. Že futbal máme pripravený, takže prekvapenie je tu a videl som, že hneď ako prvé ste si zobrali guličku, že ja hádžem, takže sledujete kopačky, dobre, to ja vidím. Dobre, som starší, hej? No ale je to aj tým, dobre, že je to jasné, hosť vždy hádže a dneska ste hosť. Dnes som tu hosť, hej? Takže je to, dobre, no. Takže hádžeme. Výborne. Dobre, nech sa páči. To bolo férové. Áno. Benji, mám stále 30 sekúnd, dúfam. Áno. Aha, je to tam, hej. Toto tam chytá. Ej, no, dobrý stopero ste nakúpili pred sezónou. Hej, výborne, neboj sa ty nič. Vrajím, že toto je taká hra, ktorú môžeme hrať, ale to ja viem. Dobre, toto je taká dlhá hra. No toto už budeme, je, to už je paletná pozícia. Ak budeme mať takých rozhodcov, a brankárov, ako tu boli, tak radšej budeme hrať vo bitke tento stolný fotbal. No dobre, spomeneme si ešte na Michala Breznaníka, lebo ten ma naučil si prihrávať. No. Áno. Takže toto je, jeho, toto je jeho taktika, ktorá mi nevyšla. No tak toto je, áno, myslím si, že asi najdlhší futbal z celej sezóny. Hej, áno, áno. Ale tam sa to, no. Aj. Má si šťastie opäť. Žrtka. Opäť, bolo úplne tesne. Gól je? Aj zadný. Skončené? Aj zadný obrancovi, áno, vybavené. Dobre, blahoželám. Ďakujem veľmi pekne. Má si šťastie. Však ako ináč. Hej. Ale už asi druhýkrát po sebe. Hrali sme na suchu. Hej. Na suchu sa hralo. Tak no, možno preto. Každopádne ďakujem za toto pozvanie a že sme mohli po dlhej, myslím, že 4-5 rokoch opäť si takto zahrať futbal a podebatovať aj o sezóne. Ďakujem ešte raz Vladimirovi. Pozri, keď skončíme tretí, tak urobíme ďalší rozhovor a budeme sa tváriť prekvapenie, že prečo sme skončili tretí. A poviem, pretože sme dobrí. Dobre, môže byť. No. Takže dohodnuté. No budú mať z nás nervy, hej? Hlavne v Trnave a v Dunajskej. Lebo na Slovan nemáme, hej? Ale ani na Dunajsku zatiaľ. Ale na Trnavu máme. Akože. Budúca sezóna ukáže, ako je na tom Podbrezová. Dúfam, že bude opäť trošku divákov viac, ako to bolo v minulej sezóne, pretože futbal sa hrá pre divákov, takže ďakujeme, že ste aj túto špeciálnu edíciu opäť sledovali.